Už nemá. Zamier a pomalinky ťahaj, ťa to musí prekvapiť. Perfektné. A znova. Super. Aj sama je. Trafila som je... Nejdem. Nič. Ty si do hora. Ešte raz. Ešte raz. Čo je? Dosť? Boli ťa ruka, Damian? Čo Ešte jednu dáš. Počkaj, musím oddychnúť. Čo si tlačala? Nebuchne mi do lica. Dávaj. Neboj sa, vidíš ho tam, či nie? Oni sa sradia, keď strobne. Ako si to mal?